Nazdar vážený. Takže dneska by som chcel hovoriť o mojich skúsenostiach s bankami. Stala sa taká vec, že Slovenská sporiteľňa dala vkladné knižky v podstate s nulovým úrokom, 0,01 úrok, čo je vlastne nič. Tam pani vravela, že v Maďarsku dokonca, že už je minusový úrok. Hej. A teraz čo vám oni ponúkajú ako alternatívu? Fondy. Fondy s dlhopismi, zrejme štátnymi. Tam si môžete vybrať, že či chcete vy ako nízkorizikový, vysokorizikový, hej, ak vyššie rizikový, tak potom máte čo aj 5% úrok, s nižšie rizikovým okolo možno 2%, hej, alebo 1, dačo. No, ja osobne mám účet v Unikredite, kde mám vlastne zadarmo vedenie účtu. A tam mi ponúkala to isté. To isté. Chcete jednorázový sklad, chcete, aby vám strhávali ako po 100 eur splatu. Vravím, do prdele, v tejto dobe sa oplatí peniaze radšej nemať. Hej. Ja poviem takto, ja už som mohol mať dávno kúpený byt, keď bolo ako s kým. A tieto problémy by som nemal. Takto mi ležia peniaze na účte. Nie málo. Nebudem vraviť zatiaľ koľko. A človek musí špekulovať, čo s tým. To znamená, že som sa rozhodol, že to nechám tak, reku, pozerám, to mi nevyhovuje, čo mi vy ponúkate, reku, ponúknite mi, ja som chcel taký, som tam prišiel s tým, že chcem nejaký šetriaci účet, niečo ako alternatívu k tej kladnej knižke a také veci neexistujú. Proste banky ponúkajú produkty iba pre ľudí, čo nemajú peniaze a chcú si šetriť, alebo pre tých, čo majú ako kopec peniazy a môžu rozhodiť do fondov, alebo, lebo poviem, ja chcem šetriť a poviem, že o 2 roky budem tie peniaze potrebovať. A tak ich chcem vybrať. A nechcem ich mať tam, tam, tam. A potom samozrejme vám budú robiť problémy. Keď to budete, musíte nejaké 2%, aj vstup do fondov je, ja neviem, 5%, 2%. Vám len tak vezmu z vašich peňazí. Vrajím, čo to je? Ako čo to má byť? Takže pre bežného človeka, ktorý si chce šetriť, napríklad, že by bol šetriací účet a ja si poviem, chcem dať 200 eur splatu, tento mesiac dám 300 eur splatu, odložím, nie, on tam si nastavíte po 50, po 100 alebo po koľko a idete. A čo to ako je? Takže takto to teraz funguje, proste fondy s dlhopismi a tam nemáte nič garantované. Nemáte nič garantované, proste jeden rok to klesne, tak sa vám to ani vybrať neuplatí ľudia, že si potom radšej hypotéku vezmu, ako by vyberali tie peniaze. Tak čakáte čo aj ďalšie 2 roky, kým to stúpne, kým sa vám to vôbec oplatí vybrať. A ja nechcem mať takto ako viazané peniaze v úlade. Že teraz môžem, teraz nemôžem. Ja ich proste teraz potrebujem, chcem ich vyťahnuť a basta. A nie tam špekulovať. No a tie terminované vklady sú ako dobré, máte tam percento, 0,5%, ale musíte mať účet, musíte nejaké bony využívať či čo a kopec nejakých podmienok. No, tak to je všetko. Tak som sa podelil s vami o moje skúsenosti. Môžete kľudne do komentáru napísať aj vaše skúsenosti s bankami. Aloha.